som zobrala, keď som pracovala v forume Banskej Bystrici, tak som si kádla do normálnu postering. Kde si robila? Tak v forume Banskej Bystrici. Tu už ma neberú, lebo oni majú príliš veľa pricháďnikov, oni potrebujú ďalších. V Bystrici to bolo fajn. Pekný. I need my privacy, I need my privacy. I won't come there, but everybody is there. So take everyone to your room. I'm going to bed. Which is not over here. Skoro by som tam... Dole. Počkej sa mi. Zobre ten zadok a pošláš potom tej videj? No, jasne. Či vieme premiestniť niekde? Jasné, kľudne, že potrebujú ťa pomestiť. Čo to myslím? Možno to slajduj. Ale toto už sa nám nariešilo sa varí, takže je to také. Proste ak bude horica, aby nebolo nebezpečné. Jasné. Dobrý náplň. Fajčiť idete? Fajčiť idete? Ale chce... A máme? Nemáme? Môžete aj z okna. Skvelé. A máme popolník aký? Popolník nemám, ja to robím len tak na tomto a to potom neviem. Dobre, je to tumba a nepekné, ale... Kurva, ekologický zlodej si. Ja ťa zabijem. Nemôžem sa smieť, lebo začínam kašľať, takže nie toto. Robí tu syn. Vieš, koľko korytnačiek zomrelo kvôli tebe? Strašne veľa. Vieš, koľko ľudí zomrelo kvôli Putinovi? A že nie robí tu dcera. Vieš, tam vieš, robí tu syn. Potom, že nie robí tu dcera, akože robí tu syn na dcere. Hej, ideš preč a teraz si budeš... Dávaš kašu do misky, hej, že tu akorát, pozeraj, keď budeš tu akorát, tu zoberieš misku, budeš tu, zoberieš misku, ideš tam a už dávaš do misky kašu, že ešte tu bude moment ticho, jak tu dávaš tú kašu. Áno. A tu teda si nejako chodiť. A potom ty ideš, áno, a potom ideš a nerve na teba, teda nemám už vôbec, hej, že už proste takto tú kašu, že nerve na teba. Aj si práve u tebe v ruky, lebo to bude také, že... Počkaj, poznáme. Skús. Nervy na teba nemáš vôbec. Ale nie, počkaj. Vieš, čo je... to je také, že... Robí to na ruku. Môžem mu to položiť sem. Chytni mu to sem, normálne do voda mu to dá. Áno. Lebo má čierne nohavice. Normálne mu to akože na nohy mu to položiť. Áno. Dobre. Nervy na teba nemám už vôbec. Tak, áno. To je úplne perfíš. OK. Dobre. A normálne mu to tak, že hoď, nech mu normálne, že zagení ešte nohavice, akože, že tou kašou. Ja verím, že ale Sorry, lebo tá kaša bude biela. Áno. A on má čierne nohavice, úplne klasy, hej? A ty mu to tam trbneš. Mám potom práčko, keby náhodou. Dobre. Aha, na druhý. Nie, pohode, ja som... Áno, takže žiadne požiadavky pre nikoho.
to máme ísť over, už si tam píše, sa zaviešia. No tu vlastne môžeš dať jeden kúsok ličenia dole. Taký obvozú, áno. Čiže úplne. Dobre. Môžeš. Ahoj, láska. Backstaging. Povedz, akcia je niečo. Akcia. Tu dostane z boku, on si pekne otvorí, ty ho obídeš do detailu a áno, otvorí si více, alebo ja keď to vidíš. Áno, Nekam prečo? Pekno. No, ale však ja to mám držať. neviem. Však to nenáš, tam to ti ma ukážem. Neviem, tam to už nevidím. Ja je dobré. Potom ešte príď na to, aby ty sa druhý kamarát. Ja som ASIC, ale každá tam stačí na to svoje. No, povedz sem, aké máte pocity detail? Super. Super, naše natáčania a vy, Dmitri. Mám trému. A ja. Adela, jak sa cítite? Asi najväčším trému. Herečka, na herečka. Jasne.